Čau, dneska vás vítam u nového videa a dneska sme tu zasa bez Angela. Depresie mám. Teda čo, no, späť k videu. Chcel som vám povedať, že Brawl Stars som prestal točiť, hej. Nebaví ma to už proste. Jak to povedať, proste, viac ma baví túto kamera, túto stena, všetko vybavené, ne? Dobre. A ešte jedna vec, mám pre vás prekvapenie. Takže, dneska som bol v Rakúsku nakúpiť a kúpil som tam zaujímavú vecičku. Dobre, zaujímavú vecičku, ktorá je zaujímavá. OK, takže odporúčam vám, akože neviem, či odporúčam vám kúpať v Rakúsku, lebo tam je ty kokos také zľavy. No, späť k veci, potom vám poviem, čo sa tam deje. Ináč, nevšimli ste? A ja som si všimol teraz, že to vyzerá jak Eiffelová väža. Ale že reálne, Taško. A táto kravica, vy viete, čo to znamená. OK. Bloček, OK. To chce 5% zľavu. Tu má. Joj. Zľavu. Na Nike, hej. Neviem, či to funguje len v Rakúsku, alebo aj na Slovensku, neviem. Ale späť k veci. Yes, boy, Bráško, čum na to. Ty kokos. Čum. Akože tieto, mne sa hrozne páčia. Takto. Mne sa hrozne páčia, 38, keby dáčo. Mám krpatú nohu. Sám som krpatý. No, OK, neuráža sa, prosím ťa. A tuto máme druhú. A táto vyzerá fantasticky tiež. Mne sa neviem, prečo lepšie nosí jej tá lava. Tá má aj ľahšie šnúrovanie proste. Neviem, lebo ja som mal Jordany, ale už z bazáru a tie som nosil rozšnurované. Potom som si ich rozšmatlal. A nič. No, ja vám ich donesem, hej? Počkajte. OK, som späť ľudia a toto sú oni, akože nehejtite ma za toto, ale to bol z bazaru, hej, pozrite. Takéto. Počkaj, porovnajte s týmito. Počkaj, dám jednu takto. Ty vole. Akože tieto sa, akože kombináciou sa mi viacej asi tie ľúbia, ale tieto, neviem. Fakt neviem. Neviem, ale pozor, toto je také satisfying to držať. OK, smrdí to od Nike. Takže toto, akože crazy thing. Ešte som vám zabudol povedať, kde som to kúpil. To je troška, chcel som vám to dať, že keď dáme, že 5 lajkov, ale nie. Povedal som si, poviem vám to, ale za to musíte dať veľa lajkov a odberov. Počuli ste? Už si dal ten odber? Nevidím. Nedal si ho. Nikam. Troška som sa pozastavil, takže daj like a odber. To bolo. Bude zle. Chlapci. A kúpil som to v Rakúsku. Možno tam chodíte do Pandorfu. Tam som to kúpil dneska.
A bolo to celkom fajn na cenu. 30% zľavy, všetko ty kokos, Braško, toto, tam bolo všetko, tam bolo proste všetko. Od Jordan, týchto originálnych jednotiek po Jordany, neviem, koľko ich je, ty kokos, po korčule mám taký pocit. OK, ľudia. Takže, hoďte like a odber. A ešte som dostal jednu vecičku som dostal. A to je táto. To normálne dostať takto zlatú nálepku. Michael Jordan. Eiffel veži. Opak, to je Eiffel vež. Dobre, nevadí. A dajte like a odber a na ďalšom videu ideme. Kúpil som si fixky Polska a ja vám ich hneď ukážem, jednu z nich. Hej. Napríklad môže byť takáto farba, takáto. Ja som ich kúpil asi 8 nejakých, hej. Počkaj, toto je blbosť. Jejej. Dobre to vyzerá. Dáme si ďalšie video, jak vy podľa komentu robíme challenge, hej. Takže hoď nám like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Takže ľudia, čaute, choďte nakúpovať do Pandorfu, lebo zľavy samé. Takže čaute.